13. septembra pedagógovia a pracovníci v školstve štrajkovali. Základná škola Lajoša Čongrádyho zostala prázdna takisto ako väčšina základných škôl v Nitrianskom kraji. V budove sa nachádzali iba pedagógovia, ktorí držali pohotovosť. V tomto prípade Andrea Sarka, zástupkyňa riaditeľky, ktorá nášmu štábu prezradila, že odborári zhrnuli podmienky do 4 bodov. Minister školstva Dušan Čaplovič síce označil štrajk za legitímny, ale okrem toho, že si sadne s pedagógmi za okrúhly stôl, rozsiahle pozitívne zmeny nesľubuje. Od Andreji Sarka sme sa dozvedeli, ako a v akých oblastiach očakávajú pedagógovia pozitívne zmeny. V lani už bol jeden pokus zo strany školstva, ktorý však očakávané zmeny nepriniesol. Preto dnes od 6. ráno do 6. večer trvá na školách pohotovostný štrajk, kde štrajkujú pedagogickí aj nepedagogickí zamestnanci školstva. Naše podmienky odborári zhrnuli do viacerých bodov. Ako prvý bod by som spomenula, že finančná situácia školstva oproti iným štátom v Únii je katastrofálna. Myslím tu samozrejme na západnú časť Európy. Pre školstvo, ktoré funguje v systéme peniazy na hlavu, takáto forma finančnej podpory znamená skôr nevýhodu ako výhodu. Druhým bodom je nedostatok učebníc. Odkedy sa začal nový vyučujúci program, pravidelne máme nedostatok učebníc. V tomto školskom roku sú už aj deviatáci účastníkmi nového vyučovacieho programu, len nemáme z čoho vyučovať, lebo k novému programu chýbajú potrebné učebnice. Ako príklad uvediem, že učebnice, ktoré sme objednali v lani, nám ešte stále neprišli. Je čoraz viac takých pracovných zošitov, ktoré musia rodičia zakúpiť. Doteraz to nemuseli. Zabezpečil ich štát, nezaťažil rodiny ďalšími výdavkami. Medzi podmienky zaradili aj vyššie mzdy, čo určili v 10% zvýšení. Nie je jasná situácia ani čo sa týka odchodu do dôchodku. My by sme chceli, aby po 30-ročnej práci, teda vo veku 56 rokov, by mohol pedagóg odísť do dôchodku. Aj s kreditným systémom sú problémy, lebo ak do 7 rokov pedagóg kredity nezamení, jednoducho sa stratia. Ale ani to nie je výhodné, keď pedagóg namiesto vyučovania bude naháňať kredity. Je to zle nastavené. V týchto bodoch očakávame pozitívne zmeny. S dobrými správami nás však nepotešili. Veľa zmien nebude, ale boli by sme spokojní aj s tým, keby už konečne prišli objednané učebnice a proces vyučovania by bol aspoň z tejto stránky zabezpečený.